Viete, ako môžete ochrániť vašu značku? Kde chcete, aby bola chránená? Aké sú vaše tovary a služby? Dobrý deň, rada by som si ochránila svoju značku. Čo mám robiť? Zaregistrujte si vašu značku ako ochrannú známku. Ochranná známka musí mať rozlišovací charakter, to znamená, že bežný spotrebiteľ rozozná vaše tovary a služby od tovarov a služieb ostatných a nesmie opisovať predmet vášho predaja. Po druhé, ak je vaša značka identická alebo podobná inej ochrannej známke, riskujete, že vaša prihláška bude zamietnutá. Skúste si urobiť porovnanie v databáze národných ochranných známok alebo napríklad v databáze TeamView. Tam môžete nájsť národné, európske ako aj medzinárodné ochranné známky, ktoré sú chránené v našej krajine. Aj my vám môžeme pomôcť. Na požiadanie a za mierny poplatok urobíme rešerš za vás. A po tretie, nezabudnite na to, že ochrana je platná len na území štátu alebo regiónu, kde bola ochranná známka zapísaná. A čo mám urobiť ďalej? Ak si chcete zapísať vašu ochrannú známku, vyplňte žiadosť o zápis ochrannej známky do registra. Formulár nájdete na našej webovej stránke alebo v tlačenej podobe hneď pri vstupe do budovy úradu. Vyplnenú žiadosť môžete zaslať elektronicky, poštou alebo ju doručiť osobne. Aký druh informácií musím uviesť v žiadosti o zápis ochrannej známky? V žiadosti uvediete vaše meno, adresu a kontaktné údaje, znenie alebo zreteľné a reprodukciu umožňujúce vyobrazenie prihláseného označenia, zoznam tovarov a služieb, pre ktoré má byť označenie zapísané ako ochranná známka do registra a váš podpis. Mám požiadať o zápis vo svojom mene alebo v mene mojej spoločnosti? Ak podáte žiadosť vo svojom mene, majiteľkou ochrannej známky budete vy. Ak v mene spoločnosti, majiteľom vaša spoločnosť. Potrebujem právneho zástupcu? Pri podávaní žiadosti nepotrebujete právneho zástupcu. Ak sa rozhodnete pre zástupcu, mal by to byť odborník, ktorý je spôsobilý zastupovať tretie strany v záležitostiach ochranných známok. Úrad priemyselného vlastníctva vám nemôže odporúčiť žiadneho konkrétneho zástupcu. Moje logo obsahuje slovo a obrázok. Aký druh ochrannej známky si mám zvoliť v žiadosti? Existujú rôzne druhy ochranných známok. Napríklad slovné vyjadrenia tvorené kombináciou slov, písmen, číslic alebo iných štandardných znakov spadajú do kategórie slovných známok. Ak známka obsahuje neštandardné znaky, štilizáciu, nákres, grafické prvky alebo farby, jedná sa o obrazovú známku. Informácie o iných druhoch ochranných známok môžete nájsť na našej webovej stránke. Predtým ste spomenuli tovary a služby. Kde ich môžem nájsť? Keď vyplňate žiadosť o zápis ochrannej známky, musíte špecifikovať tovary a služby, pre ktoré má byť označenie zapísané. Na zatriedenie tovarov a služieb použite niceský triednik, ktorý nájdete na našej webovej stránke alebo orientačne databázu TM-Class. Ako dlho trvá platnosť ochrannej známky? Platnosť zápisu ochrannej známky je 10 rokov od dňa, kedy ste podali prihlášku. Túto lehotu si môžete predĺžovať vždy o ďalších 10 rokov. Ako dlho bude trvať proces zápisu mojej ochrannej známky? Vaša žiadosť musí byť po vyplnení preskúmaná. V procese zápisu môže dôjsť k zdržaniu spôsobenému dodatočnými zmenami alebo ďalším objasňovaním. Ak sa úrad rozhodne, že vaša ochranná známka môže byť zapísaná, zverejní ju vo vestníku. Po zverejnení nasleduje 3-mesačná lehota, kedy môžu byť vznesené námietky voči jej zápisu. Po uplynutí tejto lehoty a nevznesení žiadnych námietok bude ochranná známka zapísaná. Nezáleží na tom, koľko samotný proces trvá. Ak je vaša známka zapísaná, je chránená od dňa podania žiadosti o zápis. Koľko stojí zápis ochrannej známky? Do 3 tried tovarov a služieb zaplatíte základný poplatok. Za každú triedu navyše je príplatok.
Poplatok zaplatíte, aj keď si chcete ochrannú známku obnoviť po 10 rokoch. Správne poplatky, ako aj spôsoby platby sú dostupné na našej webovej stránke. Dávajte si pozor na zavádzajúce faktúry od iných subjektov. Ak máte pochybnosti, kontaktujte vášho zástupcu alebo Úrad priemyselného vlastníctva. Je registrácia ochrannej známky povinná? Nie, registrácia nie je povinná, ale ak vlastníte ochrannú známku, jedine vy ju môžete používať pre tovary a služby, ktoré ste uviedla v prihláške. Ak vás niekto kopíruje a máte zapísanú ochrannú známku, je ľahšie preukázať jej existenciu, vlastníctvo, ako aj rozsah ochrany. Pamätajte si, vytvorte ochrannú známku s rozlišovacou schopnosťou. Skontrolujte jej jedinečnosť, identifikujte vaše tovary a služby, rozhodnite sa, na akom území bude platná, požiadajte o zápis ochrannej známky, zaplate poplatky. V prípade, že potrebujete viac informácií, prosím, navštívte našu webovú stránku.